Tentoraz vás pozdravujem priamo z kuchyne a rovno mám pre vás aj tip na chutný a ľahký hubový obed. Možno aj vy počas roka používate najčastejšie z hub práve šampiňóny alebo hlivu, lebo to sú dva druhy, ktoré sú dostupné takmer kedykoľvek a tí šikovnejší si ich aj doma vypestujú, čo nie je môj prípad, lebo tento šampiňón u mňa doma nevyrástol, ale na tento recept viete použiť ako šampiňóny, takisto aj hlivu a akékoľvek sezónne huby. Bude to hubová fašírka. Osobne nie som nejakým ohromným fanúšikom jedál, ktoré sa vegetariánskou či veganskou formou snažia podobať na iné mäsité chody, ale v tomto prípade to ako náhrada alebo návnada úspešne funguje. Opečené huby sú tak výdatnou zložkou, že vám v tejto fašírke naozaj nič nebude chýbať a zároveň z nej urobíte hlavné jedlo, sendviče alebo občerstvenia. Poďme na to. Cibuľu pokrájame na drobno, pridáme na rozohriatý olivový olej v hlbšej panvici a opekáme približne 8 minút. Medzi tým dôkladne umyjeme šampiňóny, v prípade potreby jemne skrátime spodné časti a potom oddelíme hlúbiky od klobúčikov. Hlúbiky podusíme o niečo dlhšie, preto ich samostatne posekáme na drobno. A pridáme k opečenej cibuli. Ochutíme lyžičkou soli, štipkou čierneho korenia a opekáme ďalšie 2 minúty. Vrchné časti húb medzi tým pokrájame na menšie kúsky a potom takisto pridáme do panvice. V opekaní a občasnom miešaní pokračujeme ďalších 10 až 12 minút, alebo kým sa neodparí všetka voda uvoľnená z húb. Potom pre istotu ešte scedíme a necháme vychladnúť. Krajce sendviča alebo chleba zalejeme mliekom a necháme aspoň 1/4 hodinu nasiaknúť. To hravo zvládnete už počas dusenia húb. Potom pečivo v dlaniach dôkladne vytlačíme. Vlhký chlieb natrháme do hlbokej misy na malé kúsky. Pridáme posekanú čili papričku, nasekaný cesnak, pokrájanú petržlenovú vňať, lyžičku mletej papriky, lyžičku sušeného oregana, 4 lyžice strúhanky, 2 rozšľahané vajcia a vychladnuté huby. Všetko poriadne zmiešame. Úzku a dlhšiu zapekaciu nádobu, ideálne formu srnčí chrbát 30x10 cm, potrieme olivovým olejom a vysypeme strúhankou. Naplníme pripraveným cestom, utlačíme, dorovnáme okraje a vložíme do rúry vyhriatej na 200 stupňov. Prvých 20 minút pečieme v režime pečenie z dola a ďalších 20 až 25 minút v bežnom režime. Po upečení necháme 15 minút postáť, potom opatrne vyklopíme z formy a krájame na plátky. Pridajte ľubovoľnú prílohu alebo šalát, skúste napríklad môj recept na zemiakovú panvicu s jarnými cibuľkami. Hubová fašírka je po upečení šťavnatá a pokiaľ sa vám tam podarí šupnúť toľko čili ako mne, tak aj celkom pikantná a po vychladnutí z nej môžete urobiť takéto praktiš sendviče, čo je vlastne obyčajný lepeňák, ale dá sa vziať kamkoľvek a chutí fantasticky. Doplnky pridajte aj tofu alebo sojové mleté a pokiaľ máte radi hutnejšie, krémovejšie konzistencie, tak tam nastrúhajte cheddar alebo udený oštiepok. Všetky suroviny spolu s receptom nájdete opäť dole pod videom. Napíšte mi do komentov, či vám chutilo a pokiaľ áno, dajte rovno odber, nech vám neujde žiadny ďalší recept. S kuchyňou Lidla vás radi inšpirujeme aj ďalším videoreceptom.